Kia Sportage, riadiaca jednotka automatickej prevodovky, ktorá je diagnostikou vykazovaná, že ako má chybu. Jedna časť sa nachádza tu v prednej časti a tá najdôležitejšia, ktorá je poškodená vraj, sa nachádza podľa návodu v tejto časti. Takto by mala vyzerať. Čiže v prednej časti by sa mala nachádzať. Niečo sa tu nachádza. To konkrétne tunak sa nachádza. Pod volantom musíme zasvietiť. Bože, niekto ide. Kefiko. Ale nevidím S3. Hyundai. Musím to tam nejak pozrieť. Zvlášť. To potrebujem číslo od nej. Takže budeme robiť fotky asi.